Tak čo mi napadne, keď počujem projekt Košická futbalová aréna, tak je to veľmi úspešný a fantastický projekt. Som veľmi rád, že tento projekt sa podaril a že Košická futbalová aréna žije svojím novým životom, baví ľudí. Máme tu ligu a robí nielen dobré meno Košiciam, ale celému Slovensku. A prínos arény pre Košice a pre celé Slovensko. Zase sa vrátil futbal do Košíc, zase ľudia prichádzajú na tribúny, na tento nádherný stánok. A som veľmi rád, že Košice znovu ožili futbalom a teším sa na veľmi svetlú budúcnosť tohto krásneho stánku. Emócia? No, myslím si, že prvý reprezentačný zápas v novej košickej arene, kde sme pred rokom ešte dokončovali kvalifikáciu Ligu národov. Bolo plno ľudí, fantastické publikum, výborný zápas, ktorý sa nám podarilo vyhrať. Čiže to bol veľmi krásny zážitok. Veľký hold a klobúk dole pred manažmentom kavárny, ktoré naozaj prináša výsledky. Bolo tu zorganizované veľa krásnych podujatí, nielen európskeho významu ligy, reprezentácie, ale hlavne aj podujatia pre deti, pre mládež, ktoré naozaj vypredali štadión. Čiže veľký hold a veľké poďakovanie patrí celému manažmentu tejto nádhernej arény. Čo by som zaželal, tak hlavne veľa vypredaných zápasov, veľa radostí a hlavne nech prichádzajú do arény mladí, aj tí pokročilejší.